tentokrát to bude tag. Sa bude volať Childhood tag. Toto video má teda 10 otázok a na konci videa a dole v infoboxe budete mať vypísané, koho tagujem, ale samozrejme aj všetkých ostatných, ktorí vlastne sa tento tag zapáči a chcú ho spraviť. Dobre, poďme začať. No, pustím vám také video. To nie je, že moja obľúbená spomienka. Na tom videu bude moja sesternica a ja samozrejme. Ja budem ten útočník. Nie je to akože moja obľúbená spomienka, ale je to taký vtipný moment. Ja neotvárajú. Ja dávam svojej sesternici Emila, pretože niečo robila so žalúziami a ja ako poriadku milovný človek som by proste musela zastaviť, no. Vlastne sfúkovala som sviečky, takže som otvorila ústa a čakala som, že kedy sa tá sviečka sfúkne. A vždy som mala špinavé ústa. A toto ja som vždycky nemohla počúvať hudbu bez toho, aby som sa nejak hýbala, no tak som vždycky vlastne takto buchala za ogauč. No, ja taký asi nemám. Ale určite po pripravovaní tohto videa snaď spomeniem. A neviete s tým. Akože... Je Nutella. Teda bola, je a vždy bude. Proste Nutella je moja minulosť, súčasnosť a budúcnosť. A potom ešte som strašne mala rada krovky. Všetky sladkosti, ktoré som jedávala ako dieťa, mám rada aj teraz. Teletubby som strašne pozerala. Myšiak Stuart Little, to bolo dokonalé to. Ale moja úplne najobľúbenejšia show, seriál boli Twinnies. A ja vám ukážem aj nejaké ukážky. To bol anglický seriál a vlastne bol teda po slovensky. A to boli také, oni boli normálne živí ľudia, ale oni boli prezlečení v takých maskách a strašne sa mi páčil ich pes Doodles. On bol taký červený. A veľmi sa mi páčilo to prostredie, proste to u nich doma a tá záhrada. Oko v džungli, kam nikto nechodí, žije bodkač, je sučatý, odu to nerímuje, ale je to bodkač. Drhne sučatý, čo je? Dospierali, prestaň. A to bol vždy také, kvietok náš, čo ponúkaš? Kvietok náš, čo ponúkaš? Ona sa svoje sprchuje, ľudská. Čas na ručné práce. To detko a babka mali u nich doma taký starý, strašne starý počítač. Taká úplná bedňa. A tam levý kráľ. To proste ten lev, on skákal a proste tak a... No. Áno, ja som strašne mala rada také tie pokladničky, proste taká vec. No a tam proste čukáte čísla a ono vám tam ide taký pás, no proste úplne jak v obchode a to mala kamarátka doma a vlastne vždycky, keď som išla k nej, tak proste som sa s tým hrala, pretože to bolo niečo nadľudské. Ale pamätám si, že ja som nenávidela barbiny. Keď niekto sa chcel hrať s barbinami, tak nebudeme sa hrať s barbinami. Áno, a vlastne vždy som sa urazila a to mi zostalo aj doteraz. Ja som asi nemala ani nejakú obľúbenú triedu, a to všetky triedy boli dobré. Tak na týchto fotkách mala moja sestra príjmanie a ja som bola strašne fascinovaná jej šatami, takže som vždycky lízla pod tie šaty a ešte som sa dokonca do nich aj obliekla. A ešte pri tejto fotke napravo mám dudel a ja som dudel nosila asi do 5 rokov. A na tejto fotke moja sestra chcela teraz fúknuť jej sviečky na jej torte, ale keďže malá ľudská si povedala, že tie sviečky musí spúknuť ona, tak som sa tam rila, no ale moja sestrička sa nepáčila, čiže ma stadiaľ vyháňala. Táto fotka úplne potvrdzuje to, aký som bola exot alebo exhibicionista, neviem proste, že som sa vyzliekala všade, kde sa dalo.
tuto naľavo som bola s niečím nespokojná, ja som vždy na každej fotke mala taký vtipný pohľad, takže tu som bola strašne nespokojná a treba dodať najavo proste. A na pravej fotke som bola v mojom obľúbenom pyžame. A s nejakou určite vyrobenou korunou, pretože keď som bola malá, som strašne vyrábala koruny a ešte som strašne vyrábala zošity, že som zobrala veľa papierov a tú kramličkovačku. No, som mala rada zmrzlinu a kuracie nugetky z McDonaldu. Ste tie nugetky kura nikdy nevideli, ale proste sú to úžasné. A milujem to teraz. Vždycky teraz tým deťom závidím, že môžu byť v kočári. Ja som proste v kočári nikdy nevydržala. Dobre, dúfam, že sa vám tento tak páčilo, ospravedlňujem sa za svoje vlasy a proste ja som si ich učesala, ja som si ich fakt učesala. Dúfam, že sa vám video páčilo a určite ten text spravte aj vy, človek, čo sa pozerá na toto video. Dobre, vidíme sa v ďalšom videu, pa pa! No, taký asi ani nemám. No, taký... Bude volať? Milá, tu čo je tam? Jaj. Ahojte, takže dnes vám... Nechcela som to vysvetliť. A tagujem teda Anetku, Nici, Annie, Melisku, Terry, Makinu, BK Channel, Beauty Julis, Sabi a Julis. A samozrejme teda, každý, kto chce, komu sa tento tag páčil, tak ho určite natočte a dajte mi odkaz alebo povedzte mi o svojom kanále dole. Pa pa! Dovidenia, Maisie. Dovidenia, Tulinka. Uvidíme sa na budúce.